Je to také isté jazdiť s bratom v jednej lodi aj v jednom aute? Je to iné, lebo na vode šoferujeme obidvaja a v aute iba jeden. Aké je to jazdiť na CNG? Tak je to rovnako porovnateľné s inými palivami, akurát to, že to je oveľa ekologickejšie a o toto je určite lepšie. Teraz jazdíš na CNG, aké sú reakcie okolia? Tak veľa ľudí ma zastavilo a dokonca aj policajt sa ma pýtal, že čo to je, či je to výhodnejšie, tak som mu vysvetlil, že v čom spočívajú tie výhody. Je to ekologické a ekonomické hlavne. Ľudia majú na to veľké ohlasy, pýtajú sa, kde sa to dá vyskúšať. Veľa ľudí to zaujíma, pretože predsa len ide o ekológiu a v dnešnej dobe je to určite výhodné, lebo človek trošku ušetrí aj na tej ceste a myslím si, že je to dosť dôležité v dnešnej uponáhlanej a finančne náročnej dobe.